Exception, Expression a Extorum. To sú najviac pestované hybridy. Hybridy máme ich zhruba na výmere nejakých 1100 hektárov. 1100 hektárov. A v vlaňajšie úrody sme sa pohybovali. Získali sme prvé ocenenie na Slovensku za firmu Donal Farm Log, kde bola priemerná hlučnosť 4,9. Pasuje do týchto podmienok. Dá sa povedať, že z tých repiek, ktoré máme, tak najlepšie úrody dosahujeme v tých dekalboch. Vyhovujú tie aj jesenné podmienky, aj jarné podmienky. Má to dobrý ten jarný štart. Dobre to regeneruje po tej zime. Takže dobre zdravotné stavy majú tie repky. Nie je tam problém na jar ani s fomou, tak ako u iných hybridov. Mohlo by to byť 4,5 až 5,5.